Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Hemendex. Anglicko. Alžírsko. Alžír. Marmeládo, nebo čokoládo. Koblia. Toto je Benin, Burkina Faso. Burkina Faso. Burkina Faso. Červeno-zelená žltá hviezda. Klimakterium. Menopauza. Jungmannovo námestie. Dáme Vyšehrad. Nie. Nové mesto. 4 životy. Takže ideme na tie žlté. 1, 2, 3, 4. 4 žlté. Plus 3 je 7, plus 2 je 9, plus 1 je 10. Napočítal som 10. Lek na epilepsiu. Dom na predmestí. Dáme Poláček. Šekový podvodník. Také dlhé meno, že by si vymysleli. Nie. O 3, o 6, o 9, o 12, o 15, 46. Most. Clean. Miesto, ale to Brooklyn. Shakira. Lakoma Barka. Fin Farum. Pampeliška. Tri životy. Shakespeare. Jelostonský národný park. Toto je Spojené kráľovstvo. Máme Spojené kráľovstvo. New York. To som mohol dať. Talmud. Hebrejské. Európa. Kartáč. Kefa. Quebec. Kanada. Karakal, Kapat, Siamska kočka, Bengalska kočka. Dáme Bengalska. Schumacher, Nemecko. Droga MDMA. Ekstáza. MDMA,
1750. Paríž. Vymeníme otázku. Veľké sondy. Bali. Šesť, päť, dva, tri je päť. Ktorá skladačka patrí k veľkému obrázku? No. Musí tam byť trivolník s takýmito dvomi. Bledom. Takže Bčko určite nie. Cčko určite nie. Bčko, Cčko vypadajú. F-ku nie je toto. BCF zostáva AD. AD. To sa mi zdá príliš malé, takže zostáva DE. Trojuholník je všade. Potom taký tmavý je aj tu. Ečko? Nie. Ečko. A tu je to. Jaj, to som si nevšimla. Posledný život. Sebastian Vettel. Formula 1. Lakomec, Paríž. Šanca, ale kde ťažké. Koľko druhov vytrocelo? 275. Malý a veľký krvný obeh. Harvey sa mi zdá. Dobre, na poslednú chvíľu. Syn speváka Liama Payne. Liam Payne, dám medveďa. Najväčšia ona, Krkonoša. Tepelné nespracované mesa. Elvis Presley. Infarkt. Hlavné mesto štátu s touto vlajkou. Santo Domingo. Santo Domingo. Som jedným mestom Kigali. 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 Vize Cezarova. Zámok. Dáme vyššie. Je to Sokolnice. Sokolnice. Ľubom. Jednúma februára manec. Apríl 30. Voda Natura. Máme toto. Ford. 2. 3. 1903. Dva životy. Rýchlo som ich strátil. Taliančina románske. Európsky štát, Maďari by to mali byť. Slnko, motýl, ruka, kost, smrk. Smrk.
by som dal Kodaň. Kodaň alebo Amsterdam. Dáme Amsterdam. Bývalá česká biatlonistka. Ledecká nie. Koukalová, Sanková. Koukalová. Pušek, kakadu, nie, ara, papušek, ara, aru som si ani všimol.